Zástupcovia siete európskych magisterských prekladateľských študijných programov sa stretli na medzinárodnom zasadnutí v Nitre. Spomedzi všetkých členských univerzít, ktoré patria do siete s prestížnym a celosvetovo uznávaným logom EMT, sa stala organizátorom práve Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre. Pri príležitosti predsedníctva Slovenskej republiky v Rade Európskej únie privítali organizátori spolupráci s generálnym riaditeľom Európskej komisie pre preklad na pôde Filozofickej fakulty zástupcov takmer 70 špičkových univerzít z 23 krajín Európskej únie. It's of utmost importance that we would be going to the local, you know, places, that we would see real universities, that we would see real students, real environments where the language is being shaped, where education is being shaped, where the real challenges are being met. This is for the students, for the professors to exchange and to benefit from these opportunities. Katedra translatológie Filozofickej fakulty UKE v Nitre sa stala členom siete EMT a dosiahla medzinárodné uznanie i prestížne označenie logom EMT v roku 2011. Odvtedy sa preto Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre ako jediná univerzita na Slovensku na základe prísneho medzinárodného hodnotenia zaraďuje do siete špičkových európskych univerzít, ktoré poskytujú magisterské prekladateľské študijné programy. Významným okamihom podujatia bolo udelenie ocenenia Asociácie prekladateľských spoločností Slovenska za dlhodobú spoluprácu a prínos v oblasti vzdelávania i praxe profesorke Edite Gromovej. Nás to naštartovalo k tomu, aby sme zmenili náš študijný program v prospech spolupráce s prekladateľským priemyslom a viac zabezpečovali prax pre našich študentov. Sme na jednej lodi, máme jeden cieľ a rozumieme si. Formou príspevku katedru translatológie reprezentovali pred zahraničnými hostiami doktorka Emília Pérez a naši študentky Eva Maťová a Jana Lukušová. Pozornosť venovali problematike audiovizuálneho prekladu a prepájania teórie so skutočnou praxou v podobe skúseností s titulkovaním pre medzinárodné filmové festivaly. Spolupracujeme s konkrétnymi agentúrami, zadávateľmi z praxe a myslím si, že to nám veľmi pomohlo. Avšak hlavným prínosom podľa mňa je, že máme kontakt s ďalšími takmer 70 predstaviteľmi iných podobných katedier a my sa vieme veľmi veľa naučiť od nich. Sme jedna z univerzít a jedna z prekladateľských katedier, ktorá má práve naozaj veľmi úzke kontakty so zahraničím, nie len vo výučbe, ale aj vo výskume. A všetci dobre vieme, že ak povzbudíme aj túto oblasť našej práce, tá sa opäť premieta do výučby a do toho, čo vieme študentom ponúknuť. Pre Mediálne centrum Filozofickej fakulty Radoslav Marek a Marek Čabák.